11. september 2001 je stále otvorená rana, nielen z pohľadu príbuzných obetí z útoku na dvojičky v New Yorku a Pentagon vo Washingtone, či let do Pensylvánie, ktorý skončil teda v Pensylvánii. 11. september odštartoval to, čom sa svet dnes mieta. Boj proti terorizmu, okliešťovanie občianskych práv, vojny na Blízkom a Strednom východe, atmosféru strachu, manipulácie a civilizačných konfliktov. A stále zostáva jeden veľký otáznik. Ako to naozaj bolo? Prečo došlo k útoku na centra ekonomickej a vojenskej moci USA? Kto za tento bezprecedentný teroristický akt organizačne a logisticky zodpovedá? A máme stále tri verzie. Prvá, oficiálna. Al-Kaida a Usama, pretože nenávideli demokraciu, takže vo svojej zvrátenosti chceli potrestať veľkého satana USA. Pomáhali im Saddam Hussein v Iraku a Taliban v Afganistane a tak si zaslúžili americký útok na revanš a okupáciu, aby bol svet bezpečnejší. Každoročné smutočné spomínanie na 3000 obetí len potvrdzuje kurz oficiálne uvádzaných vinníkov a potrebu boja, vojen a upevňovania domácej bezpečnosti. Druhá verzia. Oficiálne pochybnosti. Vinníci sú jasní, o tých sa nepochybuje, teda teroristická sieť Al-Kaida Usama a dodnes nebezpečný tábor islamských militantov po celom svete. Pochybnosti sa však týkajú toho, či sa dalo teroristickému útoku predísť, zabrániť a znemožniť ho. Najnovšie o tom uvažuje americký autor literatúry faktu Kurt Eichenwald v knihe 500 dní tajomstva a klamstva vo vojnách proti terorizmu. Uvádza už viackrát spomínané fakty. Ide o varovania od jari 2001. CIA vtedy varovala Bielý dom a upozorňovala na prítomnosť skupiny teroristickej v Spojených štátoch, ktorá je odhodlaná na akciu. Najprv to varovanie bolo v máji, potom v júni a v auguste dostal Bush kompletnú analýzu o Al-Kaide. Otázka znie, ak by Bushov tým reagoval na naliehové varovania, mohol zabrániť tragédii z 11. septembra? A napokon tretia verzia. Bushov tým nemohol ničomu zabrániť, ani nechcel zabrániť, pretože to sám spáchal a v zápäti svetu naservíroval legendu o zlom Usámovi a jeho bande z Al-Kaidy. A práve to je ten zápas medzi oficiálnou politickou mocou, hlavným mediálnym prúdom a nimi presvedčenou verejnosťou na jednej strane a tzv. Konšpirátormi, pochybovačmi a alternatívnymi informačnými zdrojmi, vrátane aj časti príslušníkov vládneho establishmentu, ktorí vypúšťajú svoje informácie na druhej strane. Za tie roky sa neustále poukazuje na kontrolovanú demoláciu dvojčiek, neexistujúce lietadlo v stene Pentagonu s rozmermi rakety, nanotermit v budovách Svetového obchodného centra, neexistujúci let zrúteného lietadla v Pensylvánii s vopred vyhlbenou jamou po páde stroja, nefunkčnosť protileteckého systému NORAD v hlavnom meste a skutočnosti odporujúce fyzikálnym zákonom pochybnosti architektov až po šikovný poistný podvod pána Silversteina s budovami Svetového obchodného centra tesne pred útokom. A dôvod vlastnej akcie pod falošnou zástavou Al-Kaidy? 11. september ako nástup na dobitie zdrojov ropy a plynu, začalo sa to Irakom, teda Afganistanom, Irakom, pokračuje Líbiou a pôjde to až k Syrii a Iránu. Kontrola všetkých energeticky významných oblastí planéty, kontrola domáceho obyvateľstva, výnosnosť vojen v zahraničí za podpory zmanipulovaných mas voličov. A hoci nie sú prostriedky na sociálne projekty, vždy sa nájdu na rozpočet, zdroje a technológie pre tajné služby a armádu vzhľadom na ohrozenú demokraciu svetovým terorizmom. No a napokon jeden z amerických oficiálnych zdrojov, Steve Pečenik, dlhé roky pôsobiaci na scéne zahranično-politických projektov v prepojení s činnosťou tajných služieb. Pracoval na ministerstve zahraničných vecí za Forda, Cartera, Reagana a Georgea Busha staršieho. Je ochotný pod prísahou vypovedať pred kongresom a usvedčiť najvyšších amerických predstaviteľov z organizovania útokov z 11. septembra. Tvrdí, že za útokmi 11. septembra stáli neokonzervatívci zo Spojených štátov, Izraelčania a Saudi. Uvádza, že 11. septembra zadržali FBI 134 agentov Mossadu. Boli jasne zapojení do útoku na USA spolu s pakistánskou tajnou službou a saudsko-arabskými tajnými službami. Navyše tvrdí, že skutočný Bin Laden zomrel krátko po 11. septembri, teda v roku 2001, na zlyhanie obličiek. Nedávne oficiálne zlikvidovanie najhľadanejšieho teroristu sveta v Pakistane americkým komandom je podľa neho lož a fraška. Tak teda ako? Strieľa si z nás? Smeje sa nám do očí? Alebo hovorí pravdu? Vyberte si, ktorá verzia platí?
prvá, druhá alebo tretia. História je skutočne veľmi užitočný manuál na pochopenie súčasnosti. V tejto súvislosti si treba pripomenúť prejav prezidenta Eisenhowera na rozlúčku v januári 1961 pred nástupom Kennedyho a neskôr prejav samotného Kennedyho o nebezpečenstve pre americkú demokraciu, ale zvnútra, z domácich zdrojov, z mocenského centra, ktoré nikto nevolil vo voľbách, ale ono zvolí aj v mene verejnosti cestu ďalšieho vývoja. Alebo iný pohľad, ako hovorí Desmond Tutu, nositeľ Nobelovej ceny za mier. Spojené štáty a Británia si vykonštruovali dôvody, aby sa mohli správať ako tyrani a rozdeliť si svet. Uvidíme, čo sa dozvieme o 40 rokov, o 11. septembri 2001. A možno podstatne skôr, alebo už dnes možno vieme viac ako oficiálne vyhlásenia. Podobne, ako to bolo s dlhoročným tajomstvom masakry v Katyni. Spojené štáty na internete zverejnia 1000 stránok archívnych dokumentov ku katynskému masakru z roku 1940. 10-ročia na sovietská propaganda presviečala, že nacisti zmasakrovali 20 000 poľských dôstojníkov v Katyni pri Smolensku na území Ruska. A západná propaganda čušala opravde. Napokon vyšlo najavo, že poľskú elitu dali zlikvidovať na príkaz Stalina, Beria, Kaganoviča, Kalinina, Molotova a Vorošilova a spáchali ju príslušníci sovietskej NKVD. Priznal to napokon aj sovietský zväz v 90. rokoch. Keď to prvý oznámili nacisti, bola to len nacistická propaganda. Svoje o tom vedeli už v roku 1943 doktor Šubik zo Slovenska ako člen Medzinárodnej lekárskej komisie a slovenský zástupca exhumačnej komisie Andrej Žarnov, prítomný na mieste činu. No kto by im veril po vojne, keďže históriu vždy píšu víťazi? Západ čušal zo strategických dôvodov počas vojny, ale už v roku 1951 až 52 Komisia Kongresu USA pre skúmanie katynskej masakry označila za vinníka sovietský zväz. No tzv. Medzinárodná verejnosť dostala pravdu o Katyni na podnose až v 90. rokoch 20. storočia. Aj vtedy to boli len konšpirácie o skutočnom vinníkovi v Katyni? Bude aj 11. september 2001 obdobou katynskej lži v 21. storočí? Alebo je to úplne iný prípad? Je niečo zatvorené v súčasných archívoch? Alebo nie je čo tajné? A tak tu máme aj pravdu o Kosove. Západné krajiny združené v medzinárodnej riadiacej skupine pre Kosovo udelili Kosovu, teda srbskej provincii, štatút plnoprávnej nezávislej krajiny. Napriek tomu ju neuznáva 5 členov Európskej únie, medzi nimi aj Slovensko. Podľa amerického prezidenta Baracka Obamu Kosovo si to zaslúži, pretože uskutočnilo značný pokrok v budovaní moderného, multietnického a demokratického štátu. O multietnickosti by mohli rozprávať Srbi, čo prežívali v Kosove, aj súčasných 10% Srbov, ktorí albánska moc Prištine robí z ich života peklo. A rovnako ho prežívali aj Albánci, ktorí nesúhlasili s praktikami všemocnej UČK, čiže Kosovskej oslobodzovacej armády, teroristickej organizácii, ktorá napriek tomu, že bola na americkom zozname, mala úplnú podporu Washingtonu. A UČK, teda Kosovská oslobodovacia armáda, je dnes vlastne armádou a políciou Kosova. Vďaka bombardovaniu NATO v Kosove i Srbsku vznikol nový štát. Opäť máme oficiálnu verziu. Aby netrpelo menšinové albánske obyvateľstvo pod tyraniou krvilačných Srbov? Čo sa naozaj skrýva za ušľachtilosťou severoatlantických ochrancov nevinných albánskych vdov, sirvot a starcov? Podobne ako 11. september, historický precedens. Prvé povojnové bombardovanie zvrchovaného európskeho štátu a prekresľovanie mapy a zmena hraníc, tentokrát v juhovýchodnej Európe, a povýšenie mafiánskej bašty na štátny útvar. A to máme veriť, že v mene demokracie a multietnickosti? Vystihol to francúzsky kriminalista Jean-François Guerre, ktorý tento proces nazval laboratóriom na vytváranie deviantných štátov ako súčasť zločinnej štruktúry novej Európy. Premiér Hašim Tači, kosovský premiér, je podozrivý z obchodovania s ľudskými orgánmi, na čom mal v tej dobe zarobiť 4 milióny vtedajších nemeckých mariek. To sa netýkalo iba vojny, keď sa odoberali aj bez anestetik orgány zajatým Srbom, ale i Albáncom, ktorí neslúžili UČK. Podľa nemeckého Špígu pri ilegálnych transplantáciách sú spotrebiteľskými krajinami USA, Kanada, Izrael, Saudská Arábia a darcovskými štátmi Čína, India, Filipíny, Moldavsko. Úzlom tejto siete je Kosovo. Ďalšou funkciou Kosova je obchod s drogami. Cez Balkán ide 80% drog z Ázie do západnej Európy. V
Kosove nie sú zločinecké štruktúry tieňovou, ale jedinou vládou. A Hašim Tači má ochranu Washingtonu. Prečo? Lebo Spojené štáty potrebujú Kosovo ako vojenskú základňu, zaisťujúcu kontrolu nad juhovýchodnou Európou s nástupom do ropných oblastí Blízkeho východu. Nie je tu len známa základňa Bond Steel, ale aj štyri ďalšie. A navyše Kosovo plní aj iné úlohy. Momentálne ako výcvikové stredisko s inštruktormi CIA pre mudžahedinov sýrskej revolúcie. A ďalšia strategická úloha. Srbsko v spolupráci s Ruskom by bolo silným hráčom v regióne. A tak ho treba permanentne oslabovať aj podnecovaním Albáncov. Zatiaľ čo kosovských mudžahedinov so zločineckým zázemím a exportom bojovníkov za demokraciu v neposlušných arabských krajinách treba podporovať, zároveň sa podnecujú moslimovia k násilnostiam a hnevu po celom svete. Filmom Nevinnosť moslimov, ktorý znevažuje proroka Mohameda. A tak sa búria islamisti od Indonézie po Tunisko. Útočia na ambasády a hrozia smrťou. Pre film nakrútený v roku 2011, premietaný v Hollywoode v prázdnom kine a teraz načasovanie hodiny na YouTube. Zároveň s filmom ešte na väčšie rozvášnenie moslimov zverejnil francúzsky časopis Charlie Hebdo karikatúry s nahým Mohamedom. Výsledkom je mŕtvy americký veľvyslanec v Líbii a americké lode s raketami Tomahawk pri brehoch Líbie. A to všetko pre film, ktorý mal napísať a režírovať najprv Žid narodený v Izraeli a žijúci v USA, potom koptský kresťan zo Spojených štátov, najprv Basil, potom Achisi Nakula. Ale o to nejde. Film malo financovať podľa tvorcov viac ako 100 židovských sponzorov. Jednoducho nábožensko-civilizačný konflikt na objednávku, aby bol dôvod zasahovať so súhlasom vystrašenej verejnosti. Udalosť má však dve stránky. Moslimovia skutočne nie sú žiadne neviniatka. Dokazujú to ich militanti v Európe so svojím džihadom, ich konanie v Bosne a v Kosove, v Indii neustále súperenie s hinduistami, v Bangladeši najnovšie už s buddhistami, v Číne Ujgurovia, všade sú jednoducho problémy, násilie, neznášanlivosť, pričom pripomínajú svojich semických bratov. Všetci sú zlí, ubližujú im a urážajú, ale sebareflexia žiadna. Svoj podiel viny vzhľadom na svoju totálnu intoleranciu a presvedčenie o jedinej správnej viere nepriznávajú. Ale je tu druhá stránka. Autori filmu či karikatúry vedia, čo vyvolajú, ako budú moslimovia reagovať a ako keby len na to čakali. Sloboda slova samozrejme. Ale máme tu Pussy Riot v chráme spasiteľa, nevinnosť moslimov s pedofilným Mohamedom, ale sloboda slova má svoj mantinel. Je tu aj náboženstvo, ktoré je chránené paragrafmi a nedotknuteľné. Tam chýba odvaha, tam končí sloboda slova. A čo revolta z dola, nenaplánovaná, nefinancovaná, neobjednaná, no časom tiež zneužitá či zdiskreditovaná. Rok uplynul od 17. septembra 2011 od nástupu hnutia Okupujte Wall Street. Oni sú 1%, nás je 99%. Protesty z New Yorku, ktoré sa preniesli do celej Európy a Ázie. Tisíce protestujúcich po roku, žiaľ, vystriedalo len niekoľko stoviek. Pritom ide o zásadné výzvy. Dlhová kríza, bankári a skorumpovaní politici. A opodstatnené ciele. Sociálna spravodlivosť a obmedzenie moci korporácií. Ulica poukazuje na reálny fakt. 1% parazitov vyciciava celý organizmus tak bezhranične, že ho privádza na pokraj zrútenia. A tí, ktorí by im v tom mohli zabrániť zhora, vlády a zákonodárne zbory, tak neurobia, pretože im slúžia a sú na ich výplatných páskach. Média a niektoré internetové vyhľadávače akciu zo začiatku aj cenzurovali. Najnovšie Twitter odovzdal New Yorkskému súdu dáta o jednom z demonstrantov Okupujte Wall Street. No Twitter je inokedy ospevovaný ako jeden z organizačných pilierov arabskej jary. Objednané revolúcie, tie majú všestrannú podporu mocenských sponzorov, ale keď ide o nekontrolovanú akciu, to už je iný prístup. Zatiaľ stále platí, že to 1% okupuje nás všetkých.